Ahoj. A ja som Ema. Ako veľmi sa ti páčilo naše DODčko? Páčilo sa mi, trošku dlhé bolo na mňa. Na iných školách sme nemali skoro vôbec žiadne uvedenie do školy. Sme jedna z najväčších škôl, máme veľa odporov, trošku sa to predĺžilo. Na budúce poviem, aby to bolo trošku kratšie. A na aký odbor by si najviac chcela ísť? Obchodná akadémia. Chcela som ísť na klasické, po dnešku uvažujem aj na bilingválnom. Určite do toho choď a v septembri sa vidíme. Ďakujem. Čau. Čo tu dneska robíte? Sme sa išli uliať. Ujevam sa zo školy, než ak treba. Come on, man. Aj napriek tomu, že ste sa prišli uliať, užívate si DODčku? No a jak? Fajn som sa našiel. Od 0 do 10 koľko by ste dali nášmu DODčku? 120. Je to výborne, je zorganizované, také nemô, takže hamba im. Som ti povedal ja. Viete čo je odzemok? Zrobíte teraz 2 odzemky. Keby viem, jak sa to robí. Uha, však skúsim. Chlapci, ďakujeme vám za rozhovor. Dávajte to na sociálne siete. Dáme to na sociálne siete, budeš slávny. Ja som slavný aj teraz, môžem mi follow na TikTok. Ako sa voláš? Ema. Ako veľmi sa ti páčilo naše DODčko? Veľmi úžasné bolo, som nečakala, že tu je taká skvelá atmosféra, úžasné to tu je. Aký odbor by si najviac chcela ísť? Asi bilingválne skôr. Vrelo ti odporúčam, určite. Čo by si zmenila na jednu vec, ak by si mohla na našom DODčku, čo by si ešte vylepšila? Asi No to sme chceli počuť. Tak chlapé, co tu robíš? Ja viem, prišiel na DODčko. Kade je? Z Kyjov. Dobrý, máme chlopce z Kyjova. Jak si tu prišiel? Autobusom. Toto je zmeškal. Hej. Už ste aj měli byť 4 minúty. Dobrý, máme tu nezodpovedných rusnákov. Čoho je tu prišiel na školu? Šauliaty. Sa mi páči. Máš v pláne prísť na našu školu? Možno hej. Aký odbor? Elektrikár. Čo sa ti páčilo na programe najviac? Konec. Ten film konec. Jak sme sa rozchádzali. Páne Bože! Neviem. No ten backflip bol super. Tak tam zatrval backflip. Kto? Ja neznám to. Ja dám backflip. Jožo. Poď ešte takto. Dajte ti ešte. Poď ty. Hej! Bohužiaľ deviatak vyššie jak ja, ale to nevadí. Skaďal si. Kamenica. Šadovcu Imperio Kamenica. Taká otázka. Čo si očakával od dnešného DODčka? Že pojem sa poriť do fitka. A splnilo to tvoje očakávania? Zatiaľ ešte ne. Ešte si nebol vo fitku. Ešte ne. To nič, pôjdeš. Ako sa ti páčilo DOD? Primárne. Od 1 do 10? No tak 6. Uf. Bolo sa boli, ne? A tance? Tance boli výborné. Tance zachránili celé DODčko. No hej no. Chlapec má rozum. Že vraj si legenda, som počula. No, jak sa to vezme? Kde by si chcel ísť na školu? Tu, do Ľubovne, elektrikár. Takže tu k nám. Áno. Už si mal nejaké skúsenosti s elektrikou v minulosti? Áno. Aké? Zapájal som elektriku aj v dome, aj na autách. So good and tasty. Tak ty si potom už zručný, už skúsený. Myslíš si, že naučil by si aj mňa robiť niečo s elektrikou? Áno. A čo také? Zapájiť elektriku do vypínačov. A čo keď ma skopalo? Čo sa robí potom? Nič, dokope a prejde. Prečo si prišiel dnes k nám na DODčko? Príde mi to ako zaujímavá škola, veľa super odborov. Na aký by si chcel ísť? Asi za elektrikára. Išiel by si zarábať ťažké love, alebo šiel by si na výšku? Jasné, že zarábať love. Auto si zabil. Seros. S tebou nebudem ani chodiť, ven si pripadám jak žebrák pri tebe. Ako sa ti páčilo naše DODčko od 0 do 10? 11. Od 0 do 10. 11. Kamo, tak mu dám porítiť. Som videl, že si bol trošku vystresovaný, teraz nemusíš byť. Povedz mi, čo tu robíš dneska? Prišiel som sa pozrieť na školu. Z dôvodu? Chcem tu ísť. Chlapec má rozum. Čo ťa prinútilo prísť na toto DODčko? So školou som. Ako hodnotíš naše DODčko od 0 do 10? Zatiaľ 9. Ten jeden bodík, kde si srať? Som hladný. Toto gastroodborov, tam sa určite náješ, tak tu si za palacinku a sa náješ. Tak potom to bude 10. ¿Qué pasa, vamos? No dobre. No povedz mi svoje meno. Sonia. Ty podľa mňa budeš chcieť ísť na biznis. No, máš peniaze skoro až za ušami. Drahá. Good one, girl. Čo sa ti najviac páčilo na našom DODčku? Asi tá gastronomia a jasne, že biznis, peniažky a tak. Teba sa opýtam, či vieš variť? Áno. Takže na hotelovku... Skôr ten biznis. Ty, dievčatko? Strašne ma zaujala gastronomia a aj cukrárstvo dosť. Aj ty si taká sladká celkom. So good. Spýtať sa ťa, že jak sa máš? Dá sa. Dá sa, dobre. To čo je? DODčko od 0 do 10, rýchlo. 3. Nie. 11. No, to je odpoveď. 12. 14. To sa mi páči. Ktorý tanec sa vám páčil najviac? Neviem, prvý, druhý, tretí, posledný. Yes, Karpatia.
Taký svietiaci, ružový. To som bol ja! Karpatia, určite Karpatia. Proste, Štec. ďakujeme ti. Shoutout to Štefan Štec, všetci tak do kamery. Shoutout to Štefan Štec. Čo máš na rukami, pane Bože? Aj to nič. Sa biješ? No, nie. Prečo máš také ruky? Ja som nič. Na bicyklu? No, podobne dačo, hej. Nie, na babete. S kým tu sme za akou legendou? Máme tu čest byť? Richard Kaleta. Taký. Neviem, či si ho pamätáte z minulých videí, ale je to proste top G legenda. Prečo si dneska tu? Som sa chcel zastrihať, Prečo? lebo vyzerám jak clown. Oholiť sa nechceš? Ja by som sa hodil, ja sa venujem na plnej škole. Čo? On sa venuje modelovaniu valcov. Taký. Tak, Ríško? Ríško, vyruším ťa pri práci zase. Čo robíš? Nič také konkrétne. Míško, dobrý! Čo mi šakazí? Asi on si tričku. Fakt? Vychod sa. Chcem dať čo povedať. Kamera je vypnutá. Není. Let's go, let's go, let's go. Počkaj. Prejdeme do Karpatie. Zadámo to nebude. Keď to nebude, počuj ma sa ešte len skôr do reči. Skáčem ti do reči, teraz skáčem! A daj mikrofón, nerobí rozhovor ja. Poď sem! Aké školy si? Z Komenského. Koľko hodín si nespal? 4. Chceš prísť na našu školu? Určite áno. Skále máš to tričko, parádne. Vyhral som, čo bola borza. Ukážem na kameru. Wow, krásna práca. Ponka alebo poleva? Ponka. Leto alebo zima? Leto. Ronaldo alebo Messi? Ronaldo. Ty si frajer. Ďalšia otázka, posledná, že 2+2? 9-10. Krásna práca. Máme tu nášho bývalého absolventa našej školy, ktorý vyštudoval elektriku, ale momentálne sa zamestnal ako... Poľnohospodár, traktorista, družstevník. Ako som počul, je to poľnohospodár na družstve v Plavnici, s ktorým budeme mať tiež duálne vzdelávanie. Tak. Môžete nám povedať, čo ste nám poskytli napríklad na dnešný deň? To tam môj traktor tu je, čo je nepridelený na družstve. So obracačkou na seno nakladať, teleskopicky, aj klas traktor s hrabačkou na seno. No a bol to aj traktor John Deere 195 M-ko nový so veľkoobjemovým senážnym vlekom, takže tak. Daj akú myšlienku, že ste povedali, tak chceme počuť. Keby nebolo poľnohospodárov, nemáte co žrec. Takže tak. Máme tu ďalšiu oveť, taká otázka, prečo si na chodbe a nie si vo vnútri? Lebo už sme skončili. Úplne? Co si vymárej z domu? To je jedno. Snežík sa nám chumelí. Šmyknem sa na ľade, nabijem vajíčka.